si, že som si zahral s mojím kamarátom Pomoc! Rivals. Takže ideme na to. Pomoc! Čo ti je pomoc za tebou? No tak som mŕtvý. Bopi. Ja to počujem. Není za tebou. Mama! Prosím, koľko máš životov? Kde je? Neviem. Mama! On Mama! Kamo, on ťa snajpol. Mama! Mumus. Mumus! Dobre, ideme na to. Teraz ťa zabijem, lebo nekúkaš môj kanál. Áno, presne, Nemáš môj nekúkaš. odber. A Nemáš mimochodom ľudia, dajte mu odber na kanál, je to fakt lebo dobrý. skončíte ako on. Áno. Topi! Hore. On je u mňa! Mumus. Mumus! Mumus! Ja som mu dal extrémne headshoty. Pomaja! Pekne si mu dal akože.